Ahojte milí diváci, a ja som veľmi šťastný, že môžem opäť ďalšie minúty svojho voľného času zabiť radením vám vo vašich absurdných problémoch, ale mne to vôbec nevadí, pretože mi za to platia. Dnes máme opäť veľmi málo času, pretože musíme prenechať priestor hlavnému bodu programu našej televízie, a to je čo? Vidím ti to na očiach, cítim to z tvojho jazyka, už to máš na jazyku, áno, sú to reklamy, super, nádherné, jedne sa dočkať, keď ich konečne zistím. V ktorom supermarkete bude tento týždeň lacnejšia šunka? Nevadí, musíme začať opäť radiť, pretože máme veľmi málo času. Našu redakciu zaplatilo veľmi veľa e-mailov a toto je jeden z nich. Citujem aj s výrazom, aby ste lepšie pochopili. Dobrý deň, volám sa Tatiana a mám obrovský problém. Moji kamaráti mi hovoria, že som náladová. Čo si ty myslíš? Zmekiny? Myslíš zmekiny? To ako vážne? Zober si pero, papier a píš si. Doma si kúpiš pravopisný slovník, synonymický slovník a pravidla slovenského pravopisu. Najprv sa to nauč, potom sa ma môžeš niečo pýtať. A na tvoju otázku, či si náladová, ti odpoviem asi takto. Keďže som veľmi veľký odborník v tejto oblasti, dám ti veľmi názorný príklad. Postav sa pred zrkadlo a povedz si. Vôbec nie som náladová. Keď to povieš v takom poňatí, ako ti to teraz ukážem, viete čo, ja vôbec nie som náladová. Tak v tom prípade si absolútne náladová a musíš to riešiť. Ideme na ďalší list. Citujem popis aj s gestami. Ahoj, moje meno je Linda Metal Hardcore Brášková. Žije vo mne veľmi drsná metalová duša, ktorá sa nemôže pozerať na oblohu, keď prší a svieti slnko zároveň, pretože sa vytvorí tá odporná farebná dúha. A ja mám z nej hlboké depresie. Prosím ťa, prečo nemôže byť trochu aj čierna? Milá moja Linda, ja ti odpoviem takto. Toto nie je otázka pre mňa ako kompetentného. Môj moderátorský plat na to absolútne nestačí. Musíš sa pýtať trochu vyššie. Ale ja ti odpoviem aspoň takto. V dúhe sú nádherné farby, pestro farbná škála farieb je tam. Je tam červená, oranžová, žltá, zelená, modrá. Sedí ti tam niekde čierna? Nie, ani mne. Tak nevadí, nemôže tam byť. Musíš sa uspokojiť s týmito farbami. Odpusti, viac ti neodpoviem. A náš posledný list je od Milana. Opäť citujem aj s gestami. Ahoj, volám sa Milan. Dopočul som sa, že hľadáte farmára do vašej relácie. Bývam síce na byte, ale mám takú malú záhradku pred panelákom. Stačí to? O zvieratá sa nemusíte báť, ja ich tu mám toľko, že až... Môj švagor, to je úplný kôň, suseda Sviedka, Tibor sa vždy opie ako svinia divá a oproti by ma taký somaj a úplná bodka, že podo mnou býva taká ťava, že ja už nevládzem. Tibor, si presne na štík, čím nižšie IQ, tým lepšie, práve teba hľadáme. Dovidenia, nájdete si nás na našom Facebooku, Instagramu, Twitteri a všetkých sociálnych sieťach, pretože ako viete, kto v dnešnej dobe nie je na internete, ten ako keby ani nežil. Dovidenia.